V budove dôstojníckeho pavilónu sa začiatkom júla uskutočnili hneď dva letné tábory. V historických priestoroch sa stretli talentované deti a mládež v tábore Harmoša Károja, určenom pre výtvarníkov, a súbežne rozvíjali svoj talent aj účastníci Jókaiho recitačného tábora. A Szlovákiai Magyar Pedagógusok Szövetsége, mint civil szervezet, a pedagógusok szakmai továbbképzése mellett nagyon fontosnak tartja a felnövekvő generációnak a tehetséggondozását. Ebből a meggondolásból született immár 10 évvel ezelőtt az az ötlet, hogy a verset szerető gyerekek számára egy versmondó tábort indítsunk. Az idén a 10. jubileum... Zväz maďarských pedagógov na Slovensku ako občianska organizácia považuje popri ďalšom vzdelávaní pedagógov za nesmierne dôležité aj rozvoj talentu vyrastajúcej generácie. A tak sa už pred 10 rokmi zrodila myšlienka, aby sme pre deti, ktoré majú rady poéziu, pripravili tábor s takýmto zameraním, kde by sme mohli rozvíjať svoj talent. Vznikol tak Jókaiho recitačný tábor. V tomto roku sme pripravili už 10. jubilejný ročník. Pred 3 rokmi sme podobný projekt pripravili aj pre deti, ktoré sa zaujímajú o výtvarné umenie, a tak vznikol letný tábor Károja Harmoša. Oba tábory organizujeme v rovnakom termíne. Vzdeláva sa v nich takmer 100 detí. Je to vlastne aktívny odpočinok ihneď na úvod letných prázdnin. Deťom sa v oboch táboroch venujú na slovo vzatí odborníci, ktorí dlhé roky pripravovali deti a mládež na tie najprestížnejšie recitačné súťaže, respektívne vyučujú na školách vizuálnu výchovu. Deti do našich táborov prichádzajú z rôznych kútov krajiny, keďže oba sú celoslovenské tábory, kde samozrejme okrem aktívnej práce nezabúdame ani na relax. V tomto roku sme napríklad deťom pripravili výlet do maďarského mesta Szentendre, kde majú mimoriadne zaujímavé múzeum pod holým nebom. Záverečné podujatie sa uskutoční v piatok predpoludním. Toto stretnutie bude verejné a účastníci tábora na ňom budú prezentovať znalosti, ktoré získali počas celého týždňa. Súčasne bude otvorená mini výstavka z diel účastníkov výtvarného tábora. Obe podujatia sa uskutočnia v amfiteátri dôstojníckeho pavilónu. Záujem o oba tábory z roka na rok rastie a aj to len dokazuje, že tak ako deti a ich rodičia majú záujem o zmysluplné využitie voľného času a rozvoj talentu. Podľa slov kolegov, každým rokom stúpa počet talentovaných detí, ktoré majú záujem o toto podujatie a prichádzajú, aby sa zdokonalili v prednese poézie a prózy alebo v oblasti výtvarného umenia. Samozrejme, rozvoj týchto talentovaných detí má pokračovanie aj v priebehu roka. Náš zväz organizuje aj počas roka rôzne súťaže a stretnutia. Takže deti sa k nám v lete vracajú tak, že sa už stretli aj počas školského roka. Sme radi, že sa nám väčšina z nich vracia aj na ďalší ročník a v Komárne sa cítia veľmi dobre. Hogy épp folyamán is találkoznak, illetve évvégén, amikor ez a tábor van, tehát minden évben visszajáró gyerekek vannak, és nagyon jól érzik itt magukat Komáromba.